Tri medzi seniorov... Sprinterov. A vieš, že bol taký šprinter, čo behával taký starší pán? Mne sa Jesse niekedy... Owens. Forrest Gump. Pán Vladimír, ten šport, ktorý vykonávate, je beh? Je. Je beh. Je beh. Je. Nechcel som ja to takto povedať, ale my som to dokončil. Ja som to len myslel, to bolo počuť? Ja sa chcel opýtať, je Bolt vašim vzorom? Je Bolt vašim vzorom. Je to šprinterská disciplína. No tak. Beží pred manželkou.